Som Ľudmila Šapošníková. Narodila som sa v Saratove, v Rusku. Môj otec, Karel Trejbal, pochádzal z Prahy, ale precestoval východnú Európu, až sa usadil v Saratove, kde sa zoznámil s mojou matkou, ruskou Nemkou Beatou. Moje detstvo bolo naplnené ruským jazykom a kultúrou, a hoci som sa narodila v Rusku, po vzniku Československa sme sa presťahovali do Nitry. Tam môj otec prevádzkoval obchod so železiarstvom, no mojou vášňou sa stalo lietanie. Keď som vyrastala, náš dom sa nachádzal hneď vedľa vojenského letiska. Fascinovalo ma sledovať lietadlá vzlietajúce do oblakov a túžba stať sa pilotkou ma neopustila. V roku 1930 som sa stala prvou ženou na Slovensku, ktorá úspešne zložila pilotné skúšky. Bol to nezabudnutelný moment, keď som sedela za riadiacimi pákami a vzniesla sa nad svet, ktorý mi ležal pri nohách. Môj manžel, Nikolaj Šapošníkov, bol vojenský letec a talentovaný konštruktér lietadiel. Postavil pre mňa malé lietadlo, ktoré sme nazvali Vrabčák, s rozpätím krídel len 5,5 metra. Bolo to najmenšie motorové lietadlo v Európe. Bolo to jedno z najšťastnejších období môjho života. Lietala som nielen po Slovensku, ale zúčastňovala som sa aj medzinárodných súťaží. Slová, ktoré vystihujú môj život, sú: deň, kedy pre zlé počasie nemožno letieť, je pre mňa stratený, a s akou hrôzou myslím na blížiacu sa zimu. Celú zimu nebudem môcť vysadnúť na lietadlo a povzniesť sa nad zasnežený uzimený svet. Túžobne budem očakávať jar, kedy sa otvorí hangár.